Aká budúcnosť čaká neogotický kaštiel v Galante? Po naplánovanej, ale neuskutočnenej rekonštrukcii sa táto otázka opäť dostáva na povrch. Mesto vypísalo verejnú obchodnú súťaž na prenájom pivničných priestorov. Nad kaštielom ale visí kauza z nedávnej minulosti. Galanta hľadá nového investora, ktorý by si na 15 rokov prenajal pivničné priestory pod severnou vežou neogotického kaštieľa. Tento plán nie je nový. Ako prvá s touto myšlienkou prišla podnikateľka z Matuškova. V mesiaci marec 2012 predložila mestu Galanta žiadosť o dlhodobý prenájom pivničných priestorov v neogotickom kaštieli za účelom zriadenia vinotéky, archívu vína a múzea vín. Od tohto vystúpenia pretieklo veľa vody. V roku 2014 bola vyhlásená verejná obchodná súťaž, do ktorej sa ako jediná prihlásila pani Lenčešová. Bol jeden súťažný návrh, ten záujemca potom odstúpil od tejto zmluvy. Pivničné priestory ale dostali druhú šancu. Mesto vyhlásilo ďalšiu verejnú obchodnú súťaž. Prípadní záujemcovia musia svoje súťažné návrhy zaslať v zalepenej obálke do 7. marca. Nad kaštielom ale visí veľká kauza z minulosti. Úrad pre verejné obstarávanie zaslal na mesto materiály z kontroly, ktorú vykonal v súvislosti s obnovou severného krídla a priľahlého mestského parku. Je to kauza, ktorá súvisí naozaj s revitalizáciou z roku 2009-2010. Úrad mestu vytýka postupy, ktoré boli uplatnené pri verejnom obstarávaní. Za zistené nedostatky hrozí Galante korekcia vo výške 480 000 eur. Dostali sme 2 protokoly, zvlášť teda na revitalizáciu parku, kde nám vytýkajú rozdelenie súťaže, že tam došlo k pochybeniu. A pokiaľ sa jedná o celkovú obnovu severného krídla, tak tam je vytýkané zase veci, ktoré mohli mať vplyv na výsledok verejného obstarávania. Mesto sa môže k výsledkom kontroly vyjadriť do 19. februára. Túto možnosť Galanta plánuje aj využiť. V hre je skoro 500 000 eur, o ktoré môže prísť mestský rozpočet. Martina Bešírová a Viktor Bokor, televízia Krea.